Moderní architekti, projektanti a stavebníci si dnes môžu vybrať z veľkého množstva stavebných materiálov. Majú na výber pôrobetón, tehlu, drevo či iné, menej tradičné materiály. Každý z nich má však iné kritériá pre výber stavebného materiálu. Cieľom spoločnosti Porfix je priniesť komplexný stavebný systém čo najširšiemu spektru profesionálov a staviteľov. Výsledkom je certifikovaný stavebný systém Porfix s vyváženými vlastnosťami, ktorý vyhovuje celému rozsahu rozhodovacích kritérií. Navyše za rozumnú cenu. Keď sa rozhodujete, z čoho stavať, je tento krátky film určený práve pre vás. Prevedie vás jednotlivými krokmi výstavby rodinného domu z Porfixu a ukáže jeho výhody v praxi. Vždycky bol môjim snom aj vlastne takou životnou ideou mať vlastný dom. Cena bytov a nehnuteľností v bytových domoch je približne rovnaká a dá sa za to postaviť menší rodinný domček, takže preto vzniklo toto rozhodnutie, prečo som začal stavať dom. Po nejakých vlastne štúdiách mojich ohľadne tých vlastností materiálov som sa jednoznačne rozhodol pre Porfix. Známy mi odporučil, že Porfix je veľmi dobrý materiál a na základe toho sme sa rozhodli na jeho odporúčanie do tohto ísť. Pôrobetón Porfix je moderný prírodný materiál, ktorý v sebe spája vysokú úžitkovú hodnotu s aspektami ochrany životného prostredia. Základnou surovinou je elektrárenský popolček, ktorý Porfixu dáva jeho charakteristickú sivú farbu. Ako spojivo sa používa nehasené vápno a ako plynotvorná prísada hliníkový prášok vytvárajúci typickú pórovitú štruktúru. Po odliatí hmota zreje v zrecích boxoch. Vyzretá hmota je s vysokou presnosťou pokrájaná na požadovaný rozmer. Skrájačky tvárnice putujú priamo do tlakových nádob autoklávov, kde pri vysokej teplote a tlaku získavajú svoje fyzikálno-mechanické vlastnosti. Ďalším krokom je paletovanie a balenie do typickej modrej fólie, v ktorej výrobky môžete vidieť na stavbách po celom Slovensku a Česku, ale i v Maďarsku, Slovinsku, Nemecku či Poľsku. Porfix kladie veľký dôraz na kontrolu zdravotnej nezávadnosti svojich výrobkov, ktoré sú pravidelne skúšané na ekotoxicitu a obsah prírodných radionuklidov. Skúšky zabezpečuje Úrad verejného zdravotníctva, ktorý potvrdzuje, že všetky hodnoty sú hlboko pod zákonom stanovenými limitmi. Predpokladom rýchlej a plynulej výstavby a najmä pohodlného užívania stavby je kvalitný projekt. Projekt odporúčame zaslať na posúdenie odborníkom z oddelenia technického poradenstva v Porfixe. Naši odborníci presne vypočítajú potrebu jednotlivých prvkov a odporúčia riešenie technických detailov, a to všetko bezplatne. Momentálne pracujem v realizácii, som stavby vedúci na stavbe 2x12 bytových jednotiek Diviacka Nová Ves. Zmiešaný systém na tejto stavbe vlastne sme nahradili komplexným systémom Porfixu, pretože nám zaručuje, a čo sme teda využili, konzultácie s poradenstvom. Výrobky Porfix je vhodné objednávať na základe rozpisu prvkov u zmluvných predajcov. Naši obchodní zástupcovia vám radi odporúčia predajcu vo vašom regióne. Elektronickou formou som odoslal projekt celý a v podstate na základe toho mi prišla potom cenová kalkulácia. Bolo to vlastne vypočítané, keď dostupom času vlastne pozerám veľmi presne. Samotný odpad z toho materiálu bol veľmi, veľmi maličký. By som povedal, že až skoro žiaden. Tvárnice prišli nepoškodené, úplne špička. Jednou z kľúčových fáz celej výstavby je príprava základov. Dôležité je ich správne vytýčenie, ale aj vyhlbenie a vybetónovanie základovej dosky, respektíve základových pásov do vodorovnej plochy. Dobre pripravené základy ovplyvnia celú stavbu.
Ich nepresnosti sa v ďalších fázach len ťažko vyrovnávajú a znamenajú navýšenie nákladov. Keď sú základy dostatočne vyzreté, môžeme nalepiť hydroizoláciu. Po nalepení hydroizolácie začíname murovať. Pre rýchlosť murovania je dôležité správne založenie stavby. Na požiadanie vám stavbu prídu bezplatne založiť majstri z Porfixu, ktorí založia rohy stavby, všetky zlomové miesta a na časti prvého radu vám predvedú, ako s materiálom pracovať. Samotné založenie spočíva v presnom pôdorysnom vymeraní stavby podľa výkresovej dokumentácie. Postupujeme tak, že tvárnice najskôr na sucho bez malty položíme na zaizolovanú základovú dosku do rohov stavby a na jej zlomové miesta a zistíme výškové rozdiely v jednotlivých rohoch. Pomeriame strany a uhlopriečky a urobíme korekcie, aby stavba nebola kosouhlá. Pozíciu tvárnic naznačíme ich obkreslením. Až potom tvárnice v rohoch a na zlomových miestach ukladáme do vápenno-cementovej malty. Výškové osadenie kontrolujeme pomocou laserovej vodováhy alebo nivelačným prístrojom. Po výškovom osadení rohov znovu skontrolujeme dĺžky strán a uhlopriečok. Potom ukladáme ďalšie tvárnice prvého radu. Ukladanie prvého radu do vápenno-cementovej malty umožní korigovať prípadné malé výškové nepresnosti základov. Na obvodové múry odporúčame použiť tvárnice Porfix Plus s výbornými tepelno-izolačnými vlastnosťami. Veľkou výhodou pourobetónu v porovnaní s dierovanými murovacími prvkami je, že je to homogénny materiál, v ktorom sa teplo šíri rovnako všetkými smermi. Pri Porfixe nedochádza k tzv. Komínovému efektu, kde studené sálanie zo základov ochladzuje spodné rady tehál obvodových múrov. Uloženú prvú vrstvu výškovo zarovnávame s rovnávacím hoblíkom. Ložnú plochu pred nanášaním spojovacieho lepidla zbavíme prachových častíc. Na lepenie tvárnic používame lepidlo Porfix, prípadne iné lepidlo vhodné na pourobetón. Na vodorovné a zvislé plochy lepidlo nanášame rovnomerne pomocou špeciálnej murárskej zubovej lyžice v hrúbke 2 až 3 mm. Ak používame tvárnice s perodrážkou a kapsou, lepidlo na zvislú plochu nenanášame. Usilujeme sa, aby škáry medzi tvárnicami boli minimálne. Dôležité je správne previazanie tvárnic. Takýmto spôsobom vymurujeme aj zvyšné rady. Vďaka presnosti tvárnic Porfix ide murovanie veľmi rýchlo. Murár potrebuje na vymurovanie metra štvorcového z Porfixu polovičný čas ako pri murovaní klasickým spôsobom na maltu. Stavbu z Porfixu Plus už netreba zatepľovať. Murujeme na šírku múru 375 mm alebo 500 mm. Pri šírke múru 375 mm dosahuje hodnota tepelného odporu 4,21 a pri šírke múru 500 mm až 5,62, čo sú hodnoty, ktoré bez zateplenia vysoko prekračujú odporúčané normy. Investor v našom prípade zvolil architektonické riešenie, ktoré využíva kombináciu tvárnic na šírku múru 375 mm aj 500 mm.
Tento systém je overený a zodpovedá svojimi teplotechnickými aj mechanickými vlastnosťami potrebám stavebníka. Dneska veľmi málo odborníkov dokáže murovať kvalitne z tehlového materiálu. Aj preto na stavbách je výhodnejší k použitiu Porfix a presné tvarovky. Tá rýchlosť výstavby to je ozaj to prvoradé. Myslím, že tieto bytovky to bolo hrubá stavba postavená za pol roka. Na murovanie nosných priečok musíme pamätať už pri murovaní prvého radu obvodových stien, pretože nosné priečky murujeme spôsobom na väzbu. To znamená, že tvárnice nosných priečok sú previazané s tvárnicami v obvodovom múre. Pre viac priestoru vo vnútri stavby pri murovaní obvodov môžeme vynechať tzv. Kapsy, do ktorých potom napájame stredové nosné murivá. Porfix sa veľmi ľahko píli a formuje do požadovaného tvaru. Veľkým pomocníkom na stavbe je pásová elektrická píla, ktorú si za symbolický poplatok môžete požičať priamo v Porfixe. Porfix sa ľahko prispôsobí všetkým detailom a nie je s ním problém postaviť ani takýto oblúk. S týmto materiálom máme bohaté skúsenosti a dobre sa nám s ním pracuje. A využívame akože samozrejme služby, či už dovoz materiálu, aj požičovňu pásovej píly, bez ktorej by sa na takejto stavbe existovať nedalo. Po vytiahnutí múrov prvého podlažia je čas na prípravu nadotvorných prekladov, prípadne stužujúceho venca do U-profilov v závislosti od projektu. Najjednoduchšie a najrýchlejšie je použiť hotové nosné preklady Porfix. Aby sme predišli vzniku tepelných mostov, vložíme medzi preklady na obvodovej stene tepelnú izoláciu. Tepelná izolácia pri dodatočne zatepľovaných stavbách nie je potrebná. Preklady ukladáme do lepidla šípkou smerom dole. Nosný preklad na požadovanú šírku vyskladáme z prekladov šírky 100 a 125 mm. Uložíme ich tak, aby z vonkajšej aj vnútornej strany bol na pohľadovej strane pórobetón. Preklad zložený z jednotlivých nosných prekladov zabezpečíme proti prevrhnutiu pomocou oceľových spôn z hrebienkovej ocele s priemerom minimálne 12 mm alebo ich zviazaním cez manipulačné oká. Na manipuláciu s prekladmi používame zdvíhacie zariadenie. Veľkou výhodou nosných prekladov Porfix je, že ihneď po ich položení na ne môžeme klásť stropné nosníky. U-profily Porfix sa využívajú ako stratené debnenie a používajú sa na prípravu nosných prekladov do šírky otvoru 3 m a na prípravu stužujúceho venca na previazanie stavby. Nosné preklady z U-profilov vyhotovíme priamo na stavbe tak, že do pripravených podopretých U-profilov, ktoré sú navzájom zlepené, uložíme zodpovedajúcu výstuž navrhnutú statikom. Ak sa stavba nebude dodatočne zatepľovať, vložíme z vonkajšej strany tepelnú izoláciu, podobne ako u nosných prekladov. Nosné jadro následne zabetónujeme betónom triedy C20/25. U-profily Porfix môžeme využiť aj na prípravu stužujúceho venca. Do U-profilov opäť vložíme výstuž, 4 prúty priemeru 12 mm spojené s trmienkami a z vonkajšej strany obvodovej steny tepelnú izoláciu. Následne U-profily zalejeme betónom. A čo bola vlastne ďalšia pikoška, keď som spýtoval chalanov, ktorí vlastne mi tu robili tú výstavbu a hovorili vlastne štvormiestne čísla. Oni, že no však my to robíme v milimetroch. Čiže tu sa dá ozaj na milimetre stavať. A vlastne ako užívateľ Porfixu som veľmi spokojný, pretože všetko nám tu sedí, všetky rozmery domu hrajú, rohy sú rovné, to je veľmi podstatné. Na základe toho, že som dizajner a tieto veci, tieto detailiky si všímam. Stropný systém Porfix sa využíva hlavne v občianskej a bytovej výstavbe. Pozostáva zo stropných nosníkov, stropných vložiek, sieťoviny a betónovej zálievky.
So stropnými nosníkmi a stropnými vložkami manipulujeme opatrne, pretože prípadné poškodenia môžu mať negatívny vplyv na statiku stropnej konštrukcie. Stropné nosníky môžeme ukladať priamo na múrivo s dĺžkou uloženia 150 respektíve 200 mm v závislosti od pevnostnej triedy múriva. Nosníky ukladáme pomocou mechanizmov alebo ručne v module 600 mm podľa kladačského výkresu stropu, ktorý vám bezplatne navrhnú v Porfixe. Uložené stropné nosníky podoprieme montážnymi podperami vo vzdialenosti maximálne 1600 mm tak, aby v strede nosníka vzniklo prevýšenie, až kým sa nezačnú dvíhať konce nosníka. Stropné vložky ukladáme na pripravené nosníky v kolmom smere až po montáži podpier. Stropné vložky krajného poľa môžeme ukladať aj jednou stranou na múrivo a druhou na stropný nosník. Po uložení všetkých stropných vložiek obmurujeme strop priečkovkami Porfix v kombinácii s tepelnou izoláciou. Na uložené stropné vložky položíme priečnú konštrukčnú výstuž, ktorú upevníme betonárskym drôtom k pozdĺžným prútom nosníka. Stropné vložky dôkladne navlhčíme vodou a môžeme začať s betonážou. Betón na zalievanie medzier medzi stropnými vložkami a betónovú dosku s hrúbkou 50 mm musíme zaliať v jednej vrstve. Podpery pod nosníkmi môžeme odstrániť až po dostatočnom vytvrdnutí betónu. Pokiaľ sa používa systém Porfix aj na stropné konštrukcie, tak má to výhodu, čo sa týka rýchlosti stavby, pretože sa nemusia robiť už dneska vence pod nosníky. S tým máme veľmi dobré skúsenosti, pretože sa dá pekne vyskladať celá dispozícia stropu. Nenosné priečky s nosnými múrmi neprevezujeme, ale kotvíme ich tzv. Trvale pružným spojom pomocou murivových spojok z nerezovej ocele. Medzi nenosnou priečkou a nosnou stenou aj stropom necháme medzeru približne 10 mm a vyplníme ju polyuretánovou penou. Spoj následne presieťkujeme do lepidla. V nenosných priečkach používame na preklenutie otvorov samonosné preklady Porfix. Preklady usádzame do lepidla vždy výstužou smerom dole. Smer kladenia naznačuje šípka na bočnej strane prekladu. V rovnakej polohe samonosné preklady aj skladujeme a manipulujeme s nimi. Ja som mal v pláne dokončiť ten dom do tých nejakých 120 dní, čo sa mi nakoniec aj podarilo. Vďaka vlastne, ja si myslím, aj týmto materiálom. Samotná výstavba hrubej stavby trvala 18 hodín. Prvý deň sa skončil niekde v polovičke okien a na druhý deň vlastne sa to úplne končilo, takže to bolo úplne super. 4 chlapi vymurovali celý dom v podstate za 2 dní. Čiže to vyrástlo ako huby po daždi. To bolo neuveriteľné. Rovnako rýchlo ako murovanie s Porfixom ide aj príprava rozvodov. Stavať s Porfixom znamená stavať rýchlo a jednoducho. Hrubú stavbu bežného domu vymurujete za niekoľko dní. Porfix vďaka rozumnej cene šetrí náklady pri kúpe materiálu, vďaka rýchlosti šetrí náklady na výstavbu a šetrí aj náklady na vykurovanie počas užívania stavby vďaka výborným tepelno-izolačným vlastnostiam. Milé vlastne prekvapenie bolo, vtedy keď som to vlastne realizoval stavbu, že samotné múrivo nebola najväčšia položka na dom.
Natoľko som bol spokojný, že som to odporučil ďalej vlastne rodine, obidvom švagrom. Sú to veľmi malé, veľmi maličké náklady na kúrenie. To bola vlastne moja idea domu, mať teplo a za to málo zaplatiť. Myslím si, že postaviť Sportfixu dom je asi tá správna voľba. A z čoho budete stavať vy?